kvázi do takej bitky ísť ďalej, do toho, čo s tým ďalej, jak s tým ďalej naložiť. Čiže tí, čo poznáte, volám sa Patrik Lorenc, pracujem vo Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti ako vedúci prevádzky na čistiarni odpadových vod Prešov. No a pripravil som si tiež prezentáciu, mám ju rozdelenú do takých 3 sekcií. Na úvod niečo zhruba porozprávam o fosfore vo svete a rôznych tých zdrojoch, dostupnostiach. V strede sa budem venovať priamo tomu, čo robíme u nás na našej prevádzke s rôznymi výsledkami, rôznymi kvalitatívnymi ukazovateľmi a v závere možno nejakú víziu. Predchodcovia v niektorých veciach ma už, dá sa povedať, troška predbehli. Možno niečo sa budem opakovať, ale nebudem okolo toho nejak dlho točiť. Vyťahnem z toho iba to naozaj, čo považujem za podstatné. Dobre, takže poďme na to. Čiže fosfor a jeho nevyhnutnosť pre život, samozrejme, je to druhý minerál v poradí, ktorý obsahuje ľudské telo, vápniku. Samozrejme, dodáva sa do pôdy, či už v podobe umelých fosforečných hnojivách. Samozrejme, každá rastlina, ktorá rastie, určitým spôsobom spotrebováva fosfor. Čiže fosfor je, dá sa povedať, všade okolo nás, len v dostupnej forme je ho veľmi málo, respektíve v obmedzenom množstve. Dobre, posunieme sa ďalej. Čiže si vyťahol na internete aktuálne zásoby vo svete. Čiže vidíme, že dominantné rezervy sú niekde v oblasti Maroka, potom v USA. Je tam ešte málo vidno, ale nejaké slabé ložisko je aj vo Fínsku. Taktiež lustrovaním internetu som natrafil na jeden relatívne zánovný článok, je to z polovice roka 2023, kde nejakí nórski vedci sa pochválili tým, že niekde v južnom cipe Nórska sa objavila nejaká obrovská fosfátová ruda. Akurát jediný problém to, že je v relatívne veľkej hĺbke a je problém odtiaľ ťažiť. Čiže, ale čo sa týka tých rôznych zásob a množstiev do budúcna, takže tie množstva sa odhadujú niekde na úrovni 71 miliard tón. Na samotné to ložisko, predpokladané v tom Norsku, by malo plus minus byť ako kvázi tou 100% náhradou tej existujúceho množstva. Takže som zvedavý, ak sa im toto podarí a jak to dopadne. Dobre, ale posunieme sa ďalej. Ako to vyzerá vlastne s fosforom a s jeho možnosťami znovu získavania v súvislosti s odpadovými vodami. Čiže vlastne každý, kto používa kanalizáciu na všetko možné, či už vlastne v domácnosti, alebo rôzne firmy, spoločnosti, či už pri výrobe alebo prevádzke založené, dá sa povedať, na nejakom biologicky rozložiteľnom odpade, ktorý sa dostáva do kanalizácie, tak vlastne ten odpad v podobe odpadovej vody priteká, dá sa povedať, na každú jednu čistiareň odpadových vôd. Samozrejme, niekde sú väčšie, niekde menšie v závislosti od aglomerácie. Ale ide o to, že včlenením vhodných technologických prvkov zameraných na tú extrakciu toho struvitu môžeme fosfor znovu získavať z odpadových vôd ako z dostupného zdroja. To je dosť vlastne zaujímavé možno do budúcna, lebo tie odpadové vody majú tendenciu stále to množstvo odpadových vod stúpať a vlastne aj tie koncentrácie, ktoré prichádzajú, sú tiež také, že sa zvyšujú koncentrácie, respektíve zaťaženie na prítoku do čov. Tu mám takéto 3 obrázky. Hneď ten v strede, ten fialovo-zelený, tak tam spoločnosť Struvia Technology, čiže je to od spoločnosti Veolia, oni majú svoju nejakú víziu alebo koncepciu, ako recyklovať fosfor, čiže ich predstava je taká, v zásade to aj vo všeobecnosti platí v rámci odpadových vôd, že jednoducho fosfáty alebo hnojiva získané z tých rôznych baní dostávajú sa do pôdy vo forme minerálnych hnojív. Ľudia vlastne to, čo vyrastie, skonzumujú. To všetko vlastne priteká na čistiareň odpadových vôd a vlastne za čistiarňou odpadových vôd alebo v rámci tej čistiarne odpadových vôd vedia použitím tej technológie vyťažiť určitú časť fosforu, z ktorého sa dá vyrobiť vlastne opäť fosforové hnojivo alebo minerálne hnojivo. Už v konkrétnej prevádzke to vyzerá asi takýmto spôsobom. Kolega, čo mal prvú prezentáciu, tam aj spomínal technológiu Airprex mám pocit, že to je od spoločnosti Ostara. No a vlastne včlenenie tej technológie v rámci čistiarne je
také, ako to máme aj plus minus my. Samozrejme, že nevyzerá to momentálne ešte tak, jak u nich, že je tam pekný zelený traktor a nejaký reaktor, ktorý vlastne už vie presne, čo má robiť a proste všetko tak má. Ale týmto som chcel upozorniť na to, že je to včlenené za vyhnívacími nádržami a pred mechanickým odvodňovaním kalov. Dobre, posunieme sa ďalej. Ďalej už tiež kolegyňa rozprávala o struvite, že môžeme ho chápať či už ako problém, alebo ako žiadaný produkt. Nebudem toto rozvíjať nejak ďalej, bolo okolo toho povedané dosť, ale samozrejme pre nás je dosť zaujímavé vlastne ten obrázok úplne vpravo, nejakým spôsobom dostávať sa ku nejakej takomuto produktu a vlastne teší nás, že vlastne sa nám to nejakým spôsobom darí, možno by tá tvorba alebo množstvo toho zachytenia mohlo byť v budúcnosti väčšie. Samozrejme mám tu aj popísaný nejaký princíp, čo všetko vplýva na to, aby vlastne ten struvit vznikal, ale to už rozprávala kolegyňa. Dobre, čo sa týka separácie struvitu na ČOV Prešov, samozrejme začali sme sa tomu venovať niekde na úrovni roku 2020. Úplne na začiatku našim cieľom nebolo samozrejme separovať struvit na ČOV Prešov. Našim cieľom bolo to, aby sme znížili nadmerné opotrebenie na zariadení, ktoré nám mechanicky odvodňuje kaly. A to bola vlastne pre nás tá úplne pilotná alebo prvotný impuls niečo v tomto smere urobiť. No a samozrejme špekulovali sme rôzne veci, no a začínali sme úplne jednoduchým spôsobom a uvažovali sme, ako nejakým spôsobom chytiť v tom kale, ktorý nateká na mašinu, ktorá odvodňuje kal, nejakú mechaniku. Tak sme uvažovali, že jednoducho nejakým spôsobom tam zväčšiť nejaký objem, alebo respektíve urobiť nejakú zdržnú dobu, a jednoducho spomaliť prúdenie toho kalu, že čo má vlastnosť, čo je ťažšie ten kal odsedimentuje a čo nie, vlastne pôjde na odvodnenie. No ale detaľnejšie to rozoberiem už na ďalšom slajde. Čiže na prevádzke sme vyrobili takýto zvarenec, ktorého schéma je v tom ľavom hornom rohu. Pre orientáciu je to vlastne 1000 rúra, asi 1,30 m vysoká, čiže objem plus minus pier na druhúkrát výška. Doba zdržania vlastne, keď ten kal tam preteká, je niekde na úrovni niečo cez 2 minúty. Ale v samotnom princípe ten izolátor, samozrejme ten názov berte z rezervou, nazvali sme si to tak vlastne podľa toho, že čo asi plní, alebo čo od neho sme chceli, aby plnil, tak je zostavený z takých 4 kruhov, ktoré majú vlastne z 1/4 odrezaný vlastne ten kraj toho kruhu a vlastne nútime ten kal prekonávať tieto prekážky. No a samozrejme tým, že je pritekajúci kal niekde v rúre 120 a potom nateká do tej rúry 1000, samozrejme, že sa tam zmenia nejaké pomery, je tam dlhšia doba zdržania a až následne potom vlastne ten kal priteká cez macerátor, cez čerpadlo kalu a vlastne na odvodnenie. Celé to sme vyskúšali x krát, samozrejme od toho 2020 roku to vlastne aj tak fungujeme, ale úplne na začiatku toto bolo, dá sa povedať, že najzaujímavejšie. Tak po nejakých 48 hodinách sme zastavili prítok do toho zvarenca, no a samozrejme rôznymi ventilmi na odkalenie, na oddušnenie a všetko možné. No a snažili sme sa ten zvarenec vyčistiť, je tam aj pracia voda z vrchu aj zo spodku, že relatívne jednoducho jedna osoba to dokáže za nejakú pol hodinku doslova veľmi pekne vypláchnuť. No a čo bolo pre nás zaujímavé, tak samozrejme, že ten izolátor pevného znečistenia kalu nám zachytil značné množstvo pevného znečistenia, ale keď to obsluha začala z tých kutov tej prevádzky a vlastne z tej podlahy skrápať a splachovať niekde do takej najbližšej guličky, tak vlastne sme si tam všimli niečo, čo nám nedalo vlastne pokoja, že čo to asi je, že jednoducho z toho kalu sa vám tam niečo pod nejakým úhlom začína ligotať, tak samozrejme potom na tom obrázku úplne vpravo dolu ten trojobrázok, tak vlastne som si to zobral doslova na prst, poobzeral a tak ďalej. Proste tomu neverím, že čo tam môže byť z takého typu odpadu, že sa vám tam niečo v očiach ligoce.
No, urobili sme to niekoľkokrát, samozrejme nepáčilo sa mi, jak to funguje, že vlastne stále sme museli kolo tohoto nejak pracne zberať a tá mechanická časť, čo sa dala pozberať, tak lopatami pozberali a zbytok vlastne všetko išlo na prítok. Tak sme začali vymýšľať ďalší spôsob, ako tú mechaniku už úplne odseparovať, aby nič nešlo na prítok, maximálne tá voda, ktorá bola využitá na to pranie, ale aby celá tá mechanická časť niekde u nás zostala a potom sme ju doslova niekde vyhodili. Hej. V tom čase sme ešte nevedeli, že vlastne čo to je. Akurát som začal na internete lustrovať, že plus minus, čo to môže z toho kalu vypadnúť. No a samozrejme, internet na seba nenechal dlho čakať. Keď tam napíšete to, čo vlastne hľadáte s nejakým presným popisom, tak vám vlastne aj dá informácie, že vlastne sa jedná s vysokou pravdepodobnosťou o struvit. Začal som hľadať rôzne jeho chemické vlastnosti, kde bolo uvedené, že v kyslom prostredí sa rozpúšťa, v zasaditom sa zráža, pri sušení stráca objem a tak ďalej. Tak samozrejme, že som to vyskúšal kyslé, prvé, čo ma napadlo, tak som to zmiešal s octom, ktorý som tu mal v chladničke. Samozrejme, že tie kryštáliky sa rozpustili, nechal som to tak pozvolne vyschnúť na radiátory a naozaj úplne do rána som prišiel naspäť do roboty a to bol úplne, že prášok, zostali tam už iba tie také kamienky a také veci, čo sa vlastne v tom octe nerozpustia. Naopak v zásaditom, respektíve za pomoci magnézia sa to zráža, tak kolegyňa mi tu požičala jednu tabletku, magnézium, neviem presne od ktorého výrobcu, alebo jaká koncentrácia toho magnézia tam bola. Rozpustil som ju vo vode, zmiešal opäť s tým zachyteným materiálom, nechal si to tu vyschnúť na radiátory. No a nakoniec to sa mi ani nedarilo odlepiť. Hej, to sa dá sa povedať, že pomaly je to problém s klincom vyškrabať z toho Petriho misky dodnes a vlastne som si to aj tak nechal dodnes. Hej. A čo sa týka toho sušenia v laboratóriu, tak to je možno niekoľký, nie veľmi dlhý čas v nejakej sušičke, tak tam bolo zaujímavé pozerať to, keď som si to potom pozrel cez mobil v nejakým maximálnym zoomom, čo mi požičal kolega, má taký lepší mobil, tak vlastne bolo tam pekne vidno, že ten kryštál, tá kryštalická forma sa síce zachovala, ale on sa ako keby iba zmrštil, ako keby scvrkol, hej, ten kryštál. Čiže potvrdil som si to, čo som si myslel, no a vlastne potom už sme išli potom ďalej, lebo samozrejme literatúra a rôzne tie zahraničné stránky, čo už vlastne riešia tieto veci, tak uvádzali tam rôzne zaujímavé aj ceny, ako vlastne môže koľko stať taký fosfor, respektíve také fosforové hnojivo a vlastne jak to tam funguje. Čiže ja som potom nejakým spôsobom bol aj tým motivovaný, že to je naozaj niečo cenné a niečo výborné, čo môžeme potom naspäť vrácať do prírody, z ktorej sme to určitým spôsobom, ale iným spôsobom zobrali. Samozrejme, vrátim sa k tomu, že sa nám to nechcelo zberať po tej podlahe, tak sme urobili takú úplne jednoduchú ešte zachytnú nádrž. Je to taká otvorená sedimentačná nádrž so zónovými uzávermi. Tiež bolo to vyrobené z použitej nádoby, do ktorej sme vovarili ešte takú šikmú stenu so zónovými otvormi. Sú to úplne jednoduché také šubriky, ktoré majú jedinú funkciu, že vlastne keď tam dostanete tú vyplachnutú zmes z tej nádrže, tak vlastne tú vodu vypustíte, ona ide naspäť na prítok do čistiarne, ale úplne najlepší je ten obrázok v pravom dolnom rohu, kde už vlastne pekne vidíte, že čo sme tam zachytili. A vlastne ako to bolo, hej, keď sme to prvýkrát tam videli, ani sme tomu nejakým spôsobom nechceli veriť, hej, lebo to je dosť podstatný rozdiel, zberkať to niekde po podlahe a potom to vidieť pekne nejaký fúrik alebo dva, už dá sa povedať toho znečistenia v úvodzovkách, lebo samozrejme nachádzajú sa tam aj iné veci, okrem tých kryštálikov sú tam rôzne hrdze, možno nejaké zhluky, vlákien a niečo podobné, ale páčilo sa nám to, bolo to už lepšie, a bola s tým aj samozrejme, že lepšia práca. No, samozrejme, že s týmito vecami, o ktorých som rozprával doteraz, sa nám dobre fungovalo tak možno 2-3 mesiace, ale nakoniec sme prišli na to, že chceme toho viacej. Hej. Hľadali sme ďalšie body, kde ten struvit odseparovať. A v našom prípade nie len struvit, ale možno aj iné typy mechanického znečistenia, a to, jak som spomínal, v podobe tých rôznych kamienkov, hrdzí a iných vecí, ktoré vlastne sa v tom kale nejakým spôsobom dostanú.
tak vymysleli sme taký spôsob okolo tých homogenizačných nádrží, ktoré vidíte v pravom hornom rohu. Stále, keď som išiel do tej budovy sa pozrieť, že koľko toho struvitu máme, tak tam cuvlo a pozriem a jednoducho vymysleli sme ešte ďalší spôsob, jak to zefektívniť a mať tých kryštálov viac. Samozrejme úplne prvýkrát sme nevedeli, že čo z toho bude. No ale potom sme si potvrdili to, čo sme mysleli. No a v princípe to funguje asi takým spôsobom, že do tejto ľavej homogenizačnej nádrže sa čerpe kal z vyhnívacích nádrží, respektíve z bodov za vyhnívacou nádržou. Spodok tej nádrže, čiže odtok je uzatvorený, dno je konické, šikme, je tam ešte také pomalobežné miešanie. A vlastne pred tým uzatvorením ešte sme tam navarili také miesto na odber vzorky a kál, ktorý tam pritečie, je prečerpávaný do druhej nádrže iba z vrchnej zóny. Na tej fotke to síce nevidno, ale na tom zabradlí je zavesené také neveľké čerpadielko a čerpe vlastne iba možno z vrchného metra do druhej homogenizačnej nádrže a tá druhá homogenizačná nádrž, kál z nej už odteká smerom na mechanické odvodnenie kálov, samozrejme aj cez ten izolátor pevného znečistenia kálu a až na samotné odvodnenie. Hneď po nejakých 24 hodinách sme odobrali, to sú tie obrázky vľavo dolu, vzorky, že čo to tam vlastne chytáme, tak samozrejme, že to, čo tam vychádza spod toho guľového ventílu, hej, vyzerá to tak hodziak, ale keď to nejakým spôsobom sme prepláchli, tak vlastne vedľa toho odmerného valca alebo tej nádobky už vlastne je to, čo sme si mysleli, čiže je tam samozrejme vysoká koncentrácia tých struvitových kryštálov, okrem iného vlastne aj to ešte drobné mechanické znečistenie, ak spomínam tie kamienky a iné. No a samozrejme, že bol tiež problém s tým, akým spôsobom to tam budeme, nebudeme to tam v nejakom vedre preplachovať a všetko možné, tak samozrejme sme vymysleli ďalšiu vec, to je obdoba tej otvorenej sedimentačnej nádrže so zónovými uzávermi, ale tým, že toto už bola druhá v poradí, tak sme ju aj vybavili, troška vytuningovali a na zošikmené dno tej nádrže sme vovarili ešte taký difúzer, to je vlastne taká rúrka perforovaná, ktorá sa používala na ostriekávanie starého cenedu, na tie pasových lísov. No a samozrejme, že tam vypustíme to znečistenie po nejakých 24 hodinách, prepereme to tou vodou, tým tlakom vody, ktorú vlastne cez tú rúrku pustíme. Cez tiež obdobné zónové otvory spustíme vlastne tú prebytočnú vodu z toho prania a na spodku vidíme pekne, že vlastne máme zachytený ten materiál, čo sme chceli. Ten materiál následne vyberú, dajú ho do fúrika a potom vlastne zoberú do budovy mechanického odvodňovania kálov, ale tam ešte aj presnejšie poviem, že čo s tým ďalej urobíme. Samozrejme, že po tom všetkom tiež nás to veľmi tešilo, že sme tie homogenizačné nádrže dali do takého stavu, akého dali. Máme z toho ďalší zdroj toho kryštálu a vlastne aj ďalší zdroj zabraňovania mechanického znečistenia, nátoku mechanického znečistenia na mechanické odvodnenie. Ale potreboval som ešte vyskúšať to, čo už aj kolegyňa Imreová spomínala, že vysoké percento fosforu sa môže nachádzať, respektíve sa nachádza aj v kalových vodách a vlastne vo fugate. Hneď nedaleko našej budovy máme vlastne prevzdušňovacú nádrž fugátu, ktorá je pomerne veľká, je to nádrž 14 na 14 metrov. No a do nej sme začali vlastne vypúšťať fugát za občasného premiešania tou turbínou. No a tiež zhruba po nejakých 2 týždňoch prevádky som začal sčerpávať ten fugát do dna. Predtým som sčerpával fugát iba z vrchnej hladiny. Tiež sme tam zavesili nejaké malé čerpadielko na plavák a vlastne sčerpalo toľko, koľko sme vyrobili, tak z vrchnej hladiny sa to vlastne sčerpalo. Plus minus po tých 2 týždňoch sme tú nádrž vyprázdnili, poslali sme tam jedného kolegu, čo nám urobil taký stier z dna tej nádrže, no a samozrejme opäť sme si potvrdili to, čo sme
verili tomu, že tam je a bola tam značná vrstva tých kryštálov. No a tá úplne fotka vľavo dole, tak tá je fotka z roku 2017, kedy vlastne sme ešte ani nemali paru, že vlastne tu také niečo niekedy budeme robiť, ale keď som si lustroval tú databázu fotiek, niečo som zháňal a som natrafil na tú fotku, tak až v roku 2020 som pochopil, že čo to tam pod tými guľami je. A jednoducho pod tými guľami sú vlastne tie kopy tých struvitových kryštálov, samozrejme aj s nejakým ešte iným, možno nejakým odpadom, hej, ktorý tam vlastne natekal spolu s či už skalovými vodami, alebo respektíve vo fugáte. No vo fugáte samozrejme je toho odpadu minimum. Takže no, čiže to sme si potvrdili to, čo sme si mysleli, že tam bude. No a na záver ešte, čo sa týka tej takej, že asi koľko toho máme, alebo vlastne aký je ten potenciál, alebo že či to využívame už na 100%, alebo ani nie na 100%, tak môj osobný názor je taký, že som presvedčený, že my ten potenciál recyklácie toho fosforu alebo zachytenia toho struvitu je niekde na úrovni možno maximálne 10-15%, pretože keď si pozriem potom tie kalové kopy, ktoré vlastne máme na skladke, na vrchu sú fotky ako také, aké sú nafotené a dole je potiahnuté to takým čierno-bielým filtrom, čiže vlastne tie svietiace biele bodky, to sú vlastne ešte drobné kúsky tých kryštálikov, ktoré nám všetkými tými predošlými spôsobmi, ktoré som pomenoval, vlastne prechádzajú vo vznose v tom kale ďalej a vlastne prejdú tou mašinou, odvodnia sa a skončia na tej kalovej hlušine. Čiže toto je naozaj ako téma do budúcnosti, jak aj už aj kolegyňa tiež spomínala, že tie procesy umocňovať alebo respektíve možno používať nejaké už zabehnuté technológie, ktoré sú priamo určené na tú recykláciu a proste zachytávanie tých struvitových kryštálov. No ale samozrejme v rámci našej republiky to je ešte len v začiatkoch a určite to bude vyžadovať ešte nejakú dlhšiu diskusiu. To, čo sme urobili a ten náš pilotný cieľ a ten prvotný moment, že prečo sme to začali, tak vlastne bolo znížiť to abrazívne opotrebenie zariadenia na mechanické odvodňovanie kalov. No a dá sa povedať, že sa nám to z časti aj podarilo znížiť. Dostali sme tú mieru opotrebenia vnútorného hriadeľa odstredívky na takú priateľnejšiu úroveň, pretože tá prvotná informácia od tej servisnej spoločnosti bola taká, že jednoducho v roku 2020, keď nám dali tú správu, že keď sa nič nezmení, nič neudeje a tá kvalita kalu bude taká, aká je a tá abrazivita bude pokračovať, tak tú mašinu prakticky bude nutné do nejakých 18 až 24 mesiacov úplne zgenerálkovať a vlastne vymeniť všetky opotrebiteľné diely, ktoré v nej sú. Dneska už máme vlastne začal rok 2024 a stále fungujeme na tom istom stroji. A dá sa povedať, že taký trend do budúcna je taký, že ešte možno, že snáď nejaký rok, dva to vydrží a až potom nastane vlastne tá oprava. Čiže vlastne ten náročnú finančnú opravu, ktorá už mala byť v roku podľa nich urobená 2022, sa nám podarilo oddialiť minimálne o rok aj niečo, čiže to vlastne nie je málo. Ale okrem toho samozrejme tie zrealizované zmeny pozitívne vplyvajú aj na lepšiu odvodniteľnosť kálu. Dá sa povedať, že vo veľkej miere sa redukujú abrazívne časti, no a to zníženie opotrebenia, to som spomínal. No a samozrejme, že v neposlednom rade je aj to získavanie cennej suroviny, ktorá môže vlastne v budúcnosti byť zaujímavá pre výrobcov hnojív alebo na samotné hnojenie. Vrátim sa ešte k tomu, že čo nás to stálo, respektíve koľko sme stratili, tak aj na tých fotkách ste vlastne videli, že nejaké veľké náklady finančné sme s tým samozrejme nemali. Odrad, keď nehľadím na ľudskú prácu a možno nejaké 2 balíky elektrodov a možno 5 rezných kotúčov, tak si dovolím povedať, že nás to prakticky skoro nestalo nič.
Čo sa týka z pohľadu toho, koľko sa ušetrilo, medzi tým som dopytoval samozrejme, že aj cenu na tie náhradné diely, a aspoň na ten najdrahší, čiže ten vnútorný šnekový riadeľ, tak vlastne tá spoločnosť mi aj poslala nejakú kalkuláciu, čiže samotný ten riadeľ, ktorý je najviac opotrebená časť z toho zariadenia, tak stojí necelých 40 000, a to rozprávam iba o samotnom náhradnom diele, bez práce, bez nejakého ďalšieho príslušenstva a materiálu. Čiže dá sa povedať, že relatívne žiadnymi nákladmi sme už ušetrili momentálne tých 40 000 eur, pretože podľa ich diagnostiky už to malo byť vymenené niekde na úrovni roku 2022. No a koľko sme stratili, tak to je len taká otázka, ktorú som si položil. Samozrejme, nič veľké sme zatiaľ momentálne nestratili, pretože dá sa povedať tou úrovňou poznania a nejakým tým legislatívnym nastavením, ktoré momentálne je, tak sa momentálne, neviem o tom, že sa v rámci republiky nejakým spôsobom už takýmito recyklovanými fosforami nejakým spôsobom obchodovalo alebo predávalo alebo niekde vyvážalo. Ale keď to porovnám s nejakými cenami, ktoré v zahraničí sú bežné, to sa potom ešte aj v jednom linku ku tomu dostanem, tak napríklad v Nemecku sa struvit predáva v zákazníckych centrách vodárenských spoločností, kde polkilové vedierko stojí 2,50, a našu nejakú ročnú produkciu, keďže sa tomu venujeme niekde od septembra roku 2020, odhadujem niekde na úrovni od 10 do nejakých 15 tón. Samozrejme, že nemôžeme mať u seba také množstvo tejto látky a tak ďalej, pretože nám to obmedzuje aj rôzne priestory. Momentálne na prevádzke máme niekoľko big bagov, ktoré vlastne slúžia tak, keď sa niekto o to zaujíma, tak ukazujeme tým ľuďom, že vlastne niečo tu také máme a že do budúcna vlastne sa snažíme aj vlastne iným spôsobom vlastne nejakým spôsobom narábať s týmto materiálom. Ale keď to zoberieme len na tú naozaj jednoduchú ekonomiku, tak vlastne to, koľko sme v úvodzovkách stratili, sa môže ročne pohybovať niekde na úrovni podľa produkcie v tých nemeckých cenách od 50 do 100 000 eur. Naozaj berte to nejakým spôsobom z rezervou v úvodzovkách. Čo sa týka ešte tej samotnej manipulácie, ktorú tu robíme s tým struvitom, tak dá sa povedať, že na nejaké 4 body sa to dá rozdeliť. Samotná ťažba, hej, to je tiež v úvodzovkách. My to neťažíme, my jednoducho len čistíme súvisiacu technológiu, ktorá nám ochraňuje odstredívku od vlastne tých nánosov, hej. No a tie nánosy sú vo výraznej miere vlastne struvit. Následne je to pozvolné sušenie na betonovej podlahe prevádzkovej budovy MOK. Samozrejme, tá budova je vykurovaná, je tam teplo, v nejakej tenkej vrstve to nejaké za 2 dní, také 2-3 fúriky sa tam dajú osúšiť. Na ďalší krok je, ale to je taký s otáznikami, osiatie, či to do budúcna bude mať význam nejakým spôsobom osievať, že niekto bude chcieť nejakú homogénnu vzorku, že tam nebudú môcť byť naozaj nejaké vlákna alebo niečo podobné, tak samozrejme v tom suchom stave je to úplne jednoduché osiatiteľné, doslova neviem, či som správny výraz povedal, ale dá sa to naozaj jak jemný piesok v pohode osiať. No a samozrejme máme to v big bagoch, ktoré vlastne aj vidno na tých obrázkoch vpravo. Čo sa týka kvalitatívneho zloženia struvitu, keďže sme sa tomu už venovali nejaký dlhší čas, samozrejme aj kolegovia zo spoločnosti chceli naozaj mať tiež nejakú predstavu, že či to naozaj je to, o čom rozprávame, tak sme začiatkom roka 23 alebo 22 sa mi zdá, 23 asi urobili rozbory, kde sme si opäť potvrdili to, čo sme mali, tie domnienky. Je tam naozaj vysoká zásoba fosforu, je tam veľmi nízka, v niektorých prípadoch až nemerateľná koncentrácia ťažkých kovov. No a samozrejme horčík tiež má tam určitým spôsobom dostatočné zastúpenie, keďže je to jeden zo základných stavebných prvkov struvitu ako takého. Čo sa týka už na záver, či to má zmysel alebo nemá zmysel, v tejto chvíli by som sa chcel aj poďakovať pani Imreovej, lebo pozerám, že ona použila tiež časť tých obrázkov, ktoré mi pred možno 2 rokmi poslala. Mne sa viac páči tá pravá strana tých obrázkov, pravá dolná strana, čiže to je tá cibuľa a kvopor.
Čiže na tých konkrétnych fotkách tie ľavé črepníky, to sú tie, kde vlastne bol dosypaný alebo zapracovaný aj struvit. Na tom kvopri vpravo dole to pekne vidieť, že samozrejme tá rastlina oproti tomu, ktorá struvit nemala, tak je viac výraznejšia, väčšia, mocnejšia, možno, že by bola naozaj aj úrodnejšia, alebo v iných prípadoch. Taktiež ešte zase tie obrázky vľavo hore, to zase jedna kolegyňa z laboratória tiež si do sačku zobrala a vrala, že to chce vyskúšať na nejakom citronovníku. Tak zober, vyskúšaj, uvidíme. No a potom mi priebežne posielala nejaké fotky, tak úplne ten ľavý obraz, neviem, či to je dobre vidieť, ale ten citronovník dostal riadnu dotáciu zrejme toho, čo asi chcel, čiže vypúkal riadne do kvetu a vravila tiež mi, že jednoducho nikdy toľko tých plodov ten citronovník nemal. No a tá fotka úplne vpravo hore, to tiež jeden známy, neviem, tiež také 2-3 kilové vrecko som mu dal, aby vyskúšal, že jednoducho on pestuje túto ďatelinu, a tak som mu upozornil, že časť posýp a časť neposýp a potom mi to nejakým spôsobom pošli, tak mi poslal také video, tam som mu robil iba taký screenshot. Čiže na tej pravej strane je to, kde sa mu usypalo toho struvitu a tej ľavá strana je tá, kde proste nenasypal toho struvitu. Čiže aj tam to vidno a jedná sa o nejaký možno tiež 2,5 týždňový porast, 3 týždňový. Čiže toľko k tomu, čiže ja osobne som presvedčený, že to zmysel má. Čiže verím tomu, že sa to vlastne aj v našich podmienkach následne bude posúvať ďalej. Čo sa týka v rámci Slovenskej republiky, tak lustrovali sme rôzne postupy, ako nejakým spôsobom už napríklad aj to, čo máme u nás, tých pár big bagov, aspoň administratívne nejakým v úvodzovkách zlegalizovať, tak samozrejme dopatrali sme sa k nejakému postupu, čo všetko nám treba. Není ten postup, vyzerá, že náročný, vyzerá to naozaj na relatívne, nechcem povedať, že úplne jednoduchú záležitosť, ale samozrejme vyžaduje si to ešte hĺbšiu debatu aj u nás v spoločnosti a samozrejme aj s dotknutými inštitúciami, prípadne nejakými vedecko-výskumnými inštitúciami, či už STUčkou alebo inými, a možno, že ten postup nejakým spôsobom skoncipovať, aby to bolo vlastne platné pre všetkých ako globál. Nielen ako my, ako Prešovská čovka si niečo vybaví možno samostatne a následne, keď bude chcieť niekto iný, tiež bude musieť ísť takýmto krokom. Možno, že by len stačilo nájsť nejakú tú spoločnú cestu a vlastne postupovať vo viacerých spoločnostiach rovnakým smerom. Čo sa týka v rámci Európskej únie, už to tiež odznelo. Mne sa najviac páči tá phosphorus-platform.eu, ktorá združuje cez 50 spoločností technických, technologických, rôznych vedcov a iných ľudí, ktorí naozaj sa špecializujú výlučne na tú recykláciu toho fosforu a samozrejme Európska únia si dostatočne uvedomuje, že ten fosfor je dôležitá surovina, preto je vlastne aj zaradená v tom zozname kritických surovín. No a samozrejme aj doporučujú nejaké správanie sa v rámci fosforu, čiže používať menej, viacej recyklovať, kooperovať, no a v konečnom dôsledku tiež spolupracovať a inovovať. Čo sa týka ešte toho struvitu v zahraničí, čiže úplne ten sled tých prvých obrázkov vľavo hore, čiže to je to, čo som spomínal skôr ten predaj struvitu pod značkou Berliner Pflanze v berlínskej vodárenskej spoločnosti. Na ďalších linkoch budem mať aj zalinkované tie zdroje, čiže koho to bude zaujímať, môže si to tam kľudne preklikať, majú k tomu pekné aj videá na YouTube a všetko možné. No a samozrejme tam je to polkilové vedierko za tých 2,50. Potom je tam ten ďalší pán z Holandska, ktorý už neviem koľký rok v poradí hnojí struvitom z čistiarne odpadových vôd, ktorá je tam pri ňom, neviem či priamo z amsterdamskej alebo proste inej si to niekde tam kupuje a priamo to dáva vlastne pod kukuricu. Ďalší je Nový Zéland, oni to nazývajú hnojivo Emerge,
tiež na internete je dostupný aj taká brožúrka s tými kvalitatívnymi ukazovateľmi a všetkým možným, čo tam vlastne potrebujú v zmysle ich legislatívy. No a tiež to predávajú v rôznych e-shopoch dvojkilové vrecúška za $8. No a naposledy, čo som ešte natrafil, možno, že to je záležitosť, možno neviem, či ani rok, v Dánsku majú tam také jednočasozberné videjko, jak vlastne stávajú prevádzku, ktorá je priamo určená na to, aby vlastne recyklovala fosfor z odpadových vôd. Neviem teraz presne, že či to je na báze Ostara Perls alebo proste nejakej firmy inej, ale predpokladám, že to bude tá Ostara. Vlastne zdroje k tej teoretickej časti a vlastne k tým linkom v závere. No a na záver už len mi nezostáva nič, len